Tak urobíme si možno taký prierez. Predsa len určite aj vy ste absolvovali nejaké rozhovory s mladšou generáciou, ale bol by som rád, keby mi teraz môžete zazdieľať skúsenosť vašu, že aký to bol život, keď ste vyrastali, čo ste robili každý deň, že možno ako to vyzeralo od rána do večera. Čo také ste robili? Život bol trošku iný a bol veľmi príjemný. Venovali sme sa deťom, venovali sme sa v záhrade, pracovala som v obchode a s deťmi som veľmi spokojná. Ako v akom obchode? Moja babka tiež robila. Áno, obuve 33 roky. OK. A možno, čo sa týka tej práce, tak ako vyzerala tá vaša pracovná skúsenosť, že keď mi možno to viete nejakým spôsobom opísať? Bolo to príjemné, zákazníkov sme mali veľmi dobrý, tovar bol celkom iný, kvalitnejší. Radi sme chodili do roboty, netrebalo nás nútiť na nič. A hovorím, čo sa týka, bolo to iné, ale dobre. My aj teraz po roku sa stretávame kolektívy, čo sme robili spolu. Bola to ozaj na vysokej úrovni. To som sa tiež chcel opýtať, že či sa ešte zvyknete stretávať. Áno, zvykneme. A aký veľký je asi ten kolektív? Aby som si to mohol tak len predstaviť. Za toto celé obdobie 25. 25 ľudí. Áno. Tak raz s jedným, raz s druhým. Niekým sa už človek ani nestretne. Aj tak to vyšlo, takže... Ale to ste nerobili všetci v tom jednom obchode, že to sú rôzne Nie, akože to ľudia? v jednej firme. Jednej firme? V jednej firme sme robili, ale hovorím... A za tie roky sa aj ten personál vymenil. No, existuje ešte ten obchod? Nie, už nie, hej? To už padlo už 10 alebo 11 rokov už. Ale celkom dlho to existovalo. Áno, že takto, určite. Bolo to, ja hovorím, ja som bola veľmi spokojná. Povedali ste, že to bolo iné, ako to je teraz. Že kde vnímate ten rozdiel? Že v čom to je také iné? Skrátka je v ľuďoch. Pomenili sa vzťahy, pomenila sa, aj by som povedala, že nálada, aj všetko, že ľudia sa uzavreli a to není dobre. To už aj u nás nechcú ľudia komunikovať tak, jak sme komunikovali, predtým sme sa stretávali, už je to také obmedzené. Neviem, či viacej to vidíme po tom covide. Po tom covide nastalo taký zvrat a hovorím, a ľudia sa... No, je to tak, jak je, no a my to už nezmeníme. Lebo keď sa opýtam, čo nové, toto, tam vieš, ponáhľam sa. To ako deti vám takto odpovedajú? Nie deti, ľudia. Že ľudia naokolo. Lebo ja ináč robím s ľuďmi naďalej, so seniormi, takže poznám ich dobre. Čo robíte, keď sa môžem opýtať? Vedúcu denného centra Šaca. OK. Dobre. A vraveli ste, že ste sa zvykli tak stretávať vtedy. To je aký rok sa bavíme možno? Že kedy to tak bolo také, že najviac ste sa stretávali? A čo ste robili prípadne na tých stretnutiach? Porozprávali sa každý, čo má doma, aké má deti, aké má vnúčata, kde chodia, výlety, pobyty a také. Kde ste sa zvykli stretávať? No to je na kavičke väčšinou. Na kavičke? Niekde na Hlavnej, alebo... Aj hlavná, aj vedľajšia, kedy ako, kto má bližšie. Jasné. Ste boli tak z celého mesta, že ste sa postretávali. Hej, tak sa aj mesta, aj dediny, aj toto, takže... Čo sa možno týka tie deti a tak, vyrastali tiež v podstate s vami. Aké to bolo starať sa o deti vtedy? Možno a teraz, že keby to máte tak porovnať, že posunulo sa to niekam, alebo... Viete, nemali sme strach u detí. Same išli do školy, same chodili na klavír, chodili toto, že človek
Nie, až tak nestaral sa až do detailov. Čiže ste mali takú istotu, že oprieť sa Áno. o niečom? A veľkú istota bola manžel, takže on sa venoval, on brával aj na schodze, aj hore, dole. Takže takto užili si mladí aj deti. Manžel ako prácu mal? Zamestnanie? VSŽ, železiarne. Jasné. Hej, asi nepokračoval do US stylu už, že to už... Aj do US stylu bol, áno, ešte. Jasné, mali sme tu tiež ešte jedného pána, ktorý tiež podobnú cestu, takže, takže preto sa pýtam, že ako toto bolo. Tiež mojej priateľky mama podobne, takže poznám to. A čo sa týka možno toho bývania, to ma zaujíma, ako to ste riešili. Lebo ja teraz ako mladý človek, veď sa bavíme, že vlastne my máme také nedostupné to bývanie, že ako to bolo vtedy pre vás, keď ste si hľadali bývanie? Ja som mala šťastie, lebo som sa vydala, manžel mal dom, tak sme to stále zveľaďovali a ja som milovník záhrady, práca na záhrade, kvetinky je moje, takže ja mám záľub veľa, tak sa venujem týmto veciam. A dievčatá nám pritom pomáhajú. Ste vraveli, že ten vlastne tovar vo vašom obchode bol kvalitný, že ono to bolo dovážané, vyrábané tu, alebo ako to vtedy bolo? Väčšina bola vyrábaná u nás. Lebo my sme posledná, čo firma bola, to bola Partizánske a oni mali strašne dobrú výrobu obuvy, ale mali popri tom aj dovozy. Tie topánky boli väčšinou kožené, všetko opracované. To nedá sa s tým porovnať s dnešným. Darmo je to výrobok vysokej kvality, naznačený, zoberiem ja do ruky a je to celkom iné. Jasné, chápem. Trošku aj sa to pomenilo predsa. Ste vraveli, že ste bola spokojná so všetkým, že to bolo také fajn. Beriem to potom tak, že keď sa, povedzme, išiel meniť ten režim, keď boli tie protesty, že toto vám nebolo úplne také, že vlastne neúčastnili ste sa, že boli ste skôr proti takýmto veciam? Alebo ako ste to vnímali? Nevyjadrovala som sa k tomu, nezúčastňovala som sa ja takých vecí, ani sa nezúčastňujem ani teraz. Ja to nebaví toto. Chápem. A ako sa vám zmenil akože život po tom 89. Že určite ste museli zažiť nejakú zmenu, možno pracovnú, rodinnú alebo niečo podobné? Trošku ma to zasiahlo, lebo firma skončili sme aj my. Hlásiť sa na úrade práce, ponuka bola veľmi slabá. Sem tam som brigadovala, sem tam rok, dva som mala stálu prácu a potom som sa rozhodla skrátka do predčasného dôchodku. A venovala som sa domácim prácam. Jasne, rozumiem. Hej, a tak je to také blbé, no, že keď máte predsa len tú prácu a potom sa to všetko pomení. Bolo to ťažké, lebo to celkom aj na psychiku je to iné. Hej, tak a čo deti? Oni to nejako pocítili, čo sa týka možno štúdia, cestovania alebo niečo také? Či nevyjadrovali sa nejako ku tomu? Nie, ja myslím, že nie. A jedna vyštudovala vysokú školu, aj druhá vyštudovala vysokú školu. Majú prácu. Sú na Slovensku? Áno, sú doma. Čo študovali? Mladšia má banickú a staršia má pedagogiku v Banskej Bystrici. Angličtina, nemčina, kombinácia. Ostali tu v Košiciach? Áno, tu sú v Košiciach. S nami sú doma. Tak pravili ste, že ste zveľaďovali dom, aj vlastne záhradu, aj všetko, takže je to taký poriadny rodinný dom. Super. Ja mám tiež tak vlastne trojgeneračný, takže tiež každý má svoje poschodie, tiež to zveľaďujeme spoločne, takže máte niečo pocestované? Cestovali ste? Veľa? Dačo sme cestovali, ale Bačský Petrovec,
potom sme boli v Rumunsko a teraz máme spoluprácu s Maďarskom, chydážne mety a no a boli sme v Bulharsku a také bežné zájazdy, pobyty by som povedala. Môžem tak sa opýtať, ste slobodní? Mám priateľku, takže takto to dám. To je dobré. S prácou ste spokojní? Dá sa povedať, že áno. Mám dve, takže striedam ich, ale som spokojný. Snažil som sa hľadať takú prácu, aby ma hlavne bavila, aby to bolo prínosom pre mňa a hlavne aj do života. Súhlasím s vami, to, čo ste spomínali, že ľudia sa akože nerozprávajú, sú takí viacej uzatvorení a presne keď sa niekoho opýtate, že no čo, ako sa máš, takže buď sa ponáhľa, nemá čas, alebo jednoducho sa nevieme porozprávať, takže toto mi trošku tak chýba na tom, že nechcem sa prikláňať k nejakému konkrétnemu režimu, lebo podľa mňa vedieť sa rozprávať a mať komunitu ľudí, to by malo byť také prirodzené. Nemalo by to byť viazané na nejaký režim, malo by to byť fakt, že v nás.